Čaute motorajďaci. Dnes som sa rozhodol natočiť také trochu iné video. Máme polovicu novembra a možno by bolo dobré natočiť video na tému ako zazimovať motorku. Ale presne o tom toto video nebude. Samozrejme do motorajďackých tipov trochu neskôr natočíme video aj o tom. Toto video bude práve o tom, ako nezimovať, alebo lepšie povedané, ako sa so zimovaním nikam neponáhľať. Už nejaké 2 mesiace možno som sledoval na rôznych sociálnych sieťach nejaké príspevky o tom, ako ten alebo henten zazimoval, alebo nezazimoval, alebo naopak iný jazdil. Tak tá podstata, čo som vám chcel povedať, je, nikam sa s tým neponáhľajte, nikdy neviete, aká bude tá jeseň a môže sa stať, že bude taká ako táto napríklad. A kľudne 20. novembra vybehnete na výlet do Tatier ako ja dnes napríklad, alebo tento víkend lepšie povedané. Nakoniec tá motorka niekedy kľudne aj v strede sezóny, aj v lete sa môže stať, že vám postojí 2-3 týždne, možno aj mesiac, možno kvôli chorobe, možno kvôli dovolenke alebo tak. Takže naozaj sa netreba nikam ponáhľať. To zazimovanie nie je taká činnosť, ktorá by sa nedala urobiť vtedy, keď už naozaj napríklad padne prvý sneh. Takže toto je len moje odporúčanie. Má to veľmi jednoduché pravidlo. Stačí si motorku do garáže odložiť vždy čistú a nerobiť nič. A možno keď už mesiac nebudete jazdiť, tak a už bude vonku fakt zima na vás, tak môžete zazimovať aj potom. Ale počas toho mesiaca sa môže stať, že vyjde naozaj pekné počasie, naozaj pekný deň, keď svieti slniečko, vie byť aj cez deň pekne a nemusíte riešiť dilemu, môžete sadnúť a jazdiť. Tieto jesenné jazdy ja osobne považujem za jedny z najkrajších, takže potom to môže vyzerať aj takto, pod Gerlachom. Tak vás pozdravujem a v nasledujúcom videu si naozaj povieme možno aj niečo o tom zimovaní. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia.